Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska ľudia, budem točiť HVK, teda hodnotím vaše kanály. Môžete sa pozrieť, že vás tu hore mám fakt veľa, takže ak náhodou toto video bude dlhé, tak sorry, ale snažil som sa sem dať čo najviac ľudí. Nebojte sa, v ďalšej časti bude síce kratšie a bude na menej ľudí, ale potrebovala som, aby dneska to video vyšlo. Môžete sa pozrieť, že je jedna hodina a potrebujem, aby to 18:30 vyšlo, takže ja musím to stihnúť zeditovať, zrenderovať, dať na YouTube, počkať, kým sa to spracuje a potom, aby ste to videli, čo. Neviem, či stihnem, ale dúfajme. Okay. Máme tu Fina, ktorý má teraz by mal mať 10 odberov, keď to reštartujeme, pretože som mu dala odber na 9, dobre, takže YouTube je zase vadný. Takže ľudia, môžete si všimnúť, že banerik má veľmi pekný, takže jeden bod, takže banner jeden bod, toto je bonusový, takže druhý. Máš peknú mini, tá pekná logo, to je tretí bod, poďme sa pozrieť na tvoje intro. Máš popisok, čo je štvrtý, je to intro, takže v tom moc editu nemôže byť. Máš miniatúru, 6 bodov, pokračuj, určite sa dostaneš ďalej. Máme tu ďalší youtubera a volá sa Maxo TV, takže banner máš pekný. Plus máš tu u nás, čo je bonusový bod, 2. Máš pekné logo, čo je tretí bod. Máš miniatúry, štvrtý. Ideme sa pozrieť, či máš miniatúru a nejaký edit vo videu. Ja som Maxo TV a vítam vás pri ďalšom videjku z hry Brawl Stars. Dámy a páni, hneď. OK, vidím, že popisok máš. Ja chcem iba vedieť, či máš... Piper, Crow... Sorry, ale neviem, skrátil aby som to video, lebo to má 12 minút ja to teraz. Takže dám ti 5 bodov, pretože nejaký edit veľký som tam nebol. Poviem na rovinu, vôbec sa mi nepáči táto miniatúra, ale to je môj osobný názor, takže za to ti bod nedám. Celé logo je v pohodičke, takže za to ti dávam bod. Máš miniatúry, čo je druhý, máš bonusový bod, čo je tretí. Poďme sa pozrieť na najnovšie. Jop, čo je toto? GTA 5 Moldy. Môžeme si to pozrieť, no. To je točené mobilom na toto, ale nevadí. Ale hra ti ide v pohode. Či to je normálne, len to tak si spravil? Lebo je to také divné. Keď sa na to tak pozerám, ako... Dal si to popisku karpek? Nedal, okej. Okej, máš popisok, čo je... Logo, miniatúra, bonusový, takže máš 4. Čtvrtý bod je toto, popisok a piatý bod bude edit. OK, nejaký ten okay, nejaká sa na edite. OK, není to bad, dám ti piatý bod aj za, nedám ti za edit, lebo nejaký extrémny edit som tam nevidel. Nechcem extrémny, ale aspoň nejaký good. Na teba som už raz reagovala na streame, ale bohužiaľ my chceme normálne video natočiť, takže poďme na to. Takže máš banner, mega pekný, iba logo potrebuješ, a takže máš zatiaľ za banner bod. Tie miniatúry, tak ako sorry, neviem, či chceš robiť cringe, ale teraz budem hodnotiť podľa toho, či chcete ísť ďalej, takže za mňa by som ich zlepšila, takže zatiaľ 2 body. Pozrieť video, ja už som tvoje videa videla, takže... Jdeme na to. Omaroutko, chápete? Je to v pohode, má dobrý mik, takže aj edit nejaký tam určite, čo je tretí, štvrtý, takže poďme. Máš popisok, edit, banner, bonus, miniatúry, ten tam bol ani logo, takže 4 body. Zmen si logo a miniatúry a budeš mať plný. Pekný banner, pekné logo, chýbajú mi tu tie miniatúry. Máš bonusový, čo je tretí, poďme sa pozrieť, či máš popisok. Máš popisok, čo je štvrtý. Tak edit tam bude, tak je to piatý bod, no, lebo je to montáž. Chýba ti banner, rusvy, takže... Jeden bod za logo, poďme sa pozrieť. Toto nová mapa, to už som videla, viem, že tam... Proste to má zrýchlené to... Takto, takže to moc editovať sa nedá, takže... Ti môžem dať, akože za edit, okej. Takže, máš logo, máš miniatúru, máš popisok, to je, bohužiaľ, to... Speed build, takže jasné, že to bude nejaký ten strich tam po meskej Wars. Ok, to je old, to je starý, takže... Ja viem, máš miniatúry, máš logo, máš popisok. Jediné, čo mi tam fakt chýba, akože edit, to je také, povedzme, že dám ti aj za edit, ale chýba ti tu banner a ten bonusový, takže tak. Zvonta, takže máš veľmi pekný banner, máš v pohode logo, máš u nás, čo je bonus. Plus, máme tu... Sice poviete si, že to nie je miniatúra, ale viete, že asi chceš robiť niečo, ako robí Zoom. Neviem, ak sa číta jeho meno, takže tu máte. No, ale vyzerá to dobre, takže mne sa toto páči, ako to tu je takto napísané, takže berem to ako miniatúru, lebo to inak to normálne nemáš.
zvýš hlasnejšie hudbu, prosím ťa, lebo to sa nedá. OK, tu je už hudba. OK, pekné logo. Je to aj edit, je to montáž, takže 4. bod za edit, 5. bod za popisok, bod za logo, bod za bonus, máš miniatúry, máš edit, máš popisok, 6 bodov, let's go pokrať. Neviem, mne sa toto také nepáči, neviem, nepáči sa mi, to je to normálne, že nagrcanie, toto je proste len S-ko, ok, to logo, ale nedám, nemám ti ako za to dať bod, sorry. Máš v pohode toto, že máš tu ten bonusový, pozrieme sa pozrieť, čo máš aspoň miniatúry. Miniatúry máš v pohode, takže to je druhý bod a poďme sa pozrieť, či edituješ. Vidím, že máš popisok, čo je tretí, chyba mi tu hudba. Je tam edit, to už nemusím aj pozerať. Takže štvrtý. Chýba ti maximálne logo a banner, to by som zlepšila a určite pokračuj. Chýba ti banner, takže za to nedostaneš bod, máš logo a máš, no miniatúr, to je tak, to nie je miniatúra, nie je to miniatúra. Toto tam nemôžeš mať, pretože ako mne to celkovo nevadí, ale veľa ľuďom to vadí, takže by som ti odporúčala to tam nemať. By som si to radšej kúpila ten program, takže za to ti nemôžem dať ani edit, pretože... Nepočujem ani hudbu, takže nič. A to je napísané v popisku, takže bohužiaľ iba jeden bol pekný banner, takže teda logo. Takže prosím ťa všetko, daj si tam banner, daj si miniatúry a daj si aj nejakú prácu s editom. Máš veľmi pekný banner, máš pekne toto správne roz. OK, vidím, že máš aj miniatúry. Takže poďme sa pozrieť na toto. Kapitáne, tady Delikoma, dnes bych vám chtěl ne. No to je stream, to je stotok. To bude edit, ja chcem nejaké tvoje video, no. Hoši, pěkně od sebe odstup 2 metry, protože je korona období a tohleto, to je nezdravé. Ja už vidím teraz, že to bude s nás editom, takže je vidieť, že edituješ, máš popisok, chyba ti tu iba ten bonusový a môžeš pokračovať ďalej. OK, takže, no máš tu morča, to by som, no. To by som tam nedávala ako za banner, to už ti teraz hovorím, to logo, OK. Ale ver mi, že musí si logo aj vymeniť, lebo nič ti nepríde. Neviem, či chceš byť YouTuber, ale ak toto budeš mať tak na kanáli, tak máš 0 bodov. Neviem ťa ohodnotiť, budem to už ohodnotiť a hodnotiť horšie a horšie. Aby ste pochopili, že sa fakt musíte snažiť. Toto je veľmi pekný banner, máš aj bonusový, máš aj miniatúry. Poďme sa pozrieť, my art, to bude speed, takže... Ne, to sú moje, ok, tvoje arty, čo si nejaká kresla, ok. Ok, nemám ako ti to ohodnotí, pozriem si, či máš popisok. Nemáš popisok, to mi tam chýba. Takže môžem ti dať, že edit, dostaneš za logo, za banner, za miniatúry, za totok, za bonusový, ale chýba ti tam ten popisok. Máme tu ďalšie video a to je Los Borečkos a to je takto. Takže máš banner, takú skôr, neviem, úplne inak by som to spravila, takže toto sa mi vôbec nepáči. Toto je pekné, za toto máš bod za logo, za bonus máš druhý bod. Asi to je kanál, na ktorom streamáš, lebo všetko je streamy, takže ti môžem jedine čo ohodnotiť, že či máš popisok. Máš popisok, čo je jeden bod, máš bonus, čo je druhý bod, máš logo, čo je tretí bod, nemáš miniatúry. Toto nerátam, ok, kedy si si mal, ale to sa nedá rátať. Ale je to také, neviem, ja to neviem hodnotiť, keď to sú iba streamy, takže dám ti maximálne. Za to, že máš popisok, za to, že máš bonusový a za to, že máš pekné logo. Takže buď začni točiť, alebo nemám ťa ako hodnotiť, pretože to neviem. Banner, máš pekné logo, mega pekný banner, mega pekné logo, takže 2 body. Chyba ti tu ten bonusový, ok. Aha, dobre, toto je dobre, to je nejaký tutoriál. A poďme sem, píš. Nazdar všetci, tohle je úplne random video. Skrátka jde o to, že... Ok, niečo si sem napísal, ale pošte. Počkajte, dáme si toto video. Ty přes mobil. Je vidieť, že máš aj popisok. Edit tam nejaký je. Jediné, čo ti chýba, je ten bonusový, takže pokračujem. Určite sa dostaneš ďalej, páči sa mi ten typ videa. Sorry, že ich nepozriem celé a pozrite sa, koľko mi ešte stále zostáva. Je 13.30, dobre, a mám na to, aby som to zrenderovala a vydala na YouTube. OK, takže úplne virdel, vymení si prosím ťa banner, logo máš v pohode, takže máš iba za logo, bod, chýbať, bonusový tie miniatúry, to, neviem, tie sa mi nepáči, toto sa mi nepáči ako miniatúra, môžeme si pozrieť toto. OK, nejaký edit tam je, takže to je druhý bod,
tretí bod je popisok, chyba, a teraz ti poviem, čo chyba, aby si mal tých 6. Chyba ti bonusový, chyba ti banner a chybajú ti miniatúry, takže 3 body ti chybajú. Look cool, ty si sa ma veľakrát spýtal, ako som si všimla, že či toto, či keď budem hodnotiť kanály, tak ti poviem na rovinu, že toto úplne zmeň. Toto zmeň, tento banner. Toto je možno v pohodičke, ale neviem, ja by som zmenila si aj logo, aj banner, ale dám ti za logo, OK? Poďme si pozrieť, čo máš v popise. It's time to stop! No more! Kamu, sorry, ale toto mi, to je hrozný mik. Počujem... Ja nemusím pozerať tvoje video, mne stačí pozerať, počúvať tvoju telku v pozadí, tak kebyže teraz si zapnem telku, takže sorry. Nemôžem ti dať pozadí za edit, kebyže edituješ, tak stišíš zvuk a dáš tam hudbu do pozadia, takže tak. Takže môžem ti iba maximálne povedať, OK, máš tento, máš popisok, máš logo, máš nejaké miniatúry, 3 body, ale tiež by som logo a tieto miniatúry, no. No! Ok, Raymanov svet, páči sa mi toto, že máš aspoň nejako takto zo začiatku, aspoň nejaké miniatúry, to je v pohodičke, za to máš prvý bod. Toto zmenila, lebo sa to nedá ani čítať, toto by som zmenila úplne, lebo to je... No! Tak mi za miniatúry máš u mňa bod, chyba ti bonusový banner a logo, takže to sú 4 body stratené. Popisok, no v popisku máš iba, že ďalší diel, čo je nič, mal by si tam mať aspoň napísané. Toto, nejaké parametre o kompe alebo o mobile, to je jedno proste, aby nie, alebo cez čo točíš, cez čo edituješ, alebo to je informácie, cez ktorú sa môžu ľudia niečo dozvedieť. Takže chýba ti popisok, máš zatiaľ jeden bod za miniatúry, ideme sa pozrieť, čo máš nejaký edit. Tam strašne hučíš a hra je strašne hlas, takže iba miniatúry to máš jeden bod, takže prosím ťa, všetko si oprav a môžeš pokračovať. Máš k tomu aj miniatúry mega pekné, takže štvrtý, poďme, vidím tu, že máš popisok, takže ti verím, že budeš mať aj popisok, jasné, máš popisok, mikrofón máš v pôde, takže, tak, no máš popisok. Vyzerá to dobre, takže šiestý bod ti dávam, aj keď neviem, čo tam je trošku edit, ale je to v pôde. No to, že tento človek má Mr. Joker 74 odberov, tak jediné, čo sa mi páči, je ten banner a logo. Nemáš miniatúry, ale čo vidím, tak aha, už chápem, prečo máš toľko odberov. Psi kusí HD celý film, keď sem dávate filmy. Pozrite sa, tu má 24 tisíc, takže sa môžem nečudem, že má 74 odberov. To je nejaká rozprávka, okej. Okej. Rap. Máš banner pekný, máš logo pekné, máš bonusový, čo je tretí bod už máme 3 body. Máš miniatúry, čo je štvrtý, ideme sa pozrieť, čo máš popisok. Máš popisok, to je piatý a ideme sa pozrieť na edit, pretože toto je zatiaľ stream. Vidím, že tu máš iba streamy, ja neviem hodnotiť kanál so streamami, takže určite. Vidím, že tu máš cca, okej, máš popisok, takže šiestý bod za edit ti nemôžem dať, lebo vidím streamy, takže určite pokračuj. Máš pekný banner, máš pekné logo, myslím si, že už som ťa hodnotila, tak to nevadí. Jediné, čo mi tu chýba, je tento, ten bonusový, ale to nevadí. Ideme sa pozrieť PvP edit. Je v pohode, aj keď je to mega easy, ale nevadí. Edit, taký. On to vyzerá dobré, ale preto viem, to je oba Magic Bullet Lux a ešte k tomu máte aj shake a to je tak všetko, ale k tomu ešte to nejako oddelíte od obrazu, trošku znie to náročne, ale je to mega easy edit. Že tak, vidím, že máš popisok, vadí mi, že nepočujem hudbu, takže sorry. Že ti Minecraft ide na cca 200 plus FPS a PSok a cítim sa, že to syká jak hovno, takže ty kokos. Takže ako hovorím, máš logo v pôde, máš popisok, má edit tam, nejdem ti odnoť, pretože nemáš tam hudbu. Máš banner, máš logo, máš miniatúry, jediné, čo ti chýba je bonusový. Môžeme ísť ďalej. OK, okej. Dáme ti odber. Máš v pôde logo, ale ten banner by som trošku zmenila, keď ma povie pravdu. Máš tu tento bonusový bod a máš aj miniatúry, čo je tretí. Vidím, že robíš asi pesničky, takže ja to moc hodnotiť nemôžem, ten edit, to sa tam hodnotiť edit nemá. Máš popisok, čo je štvrtý. Z toho pôdu, aby som mal kde žiť. Áno, sú to pesničky, dobré. Slnko, hraješ slovami. Chutia tak sladko, keď znejú ušami. Víš to v pohode, tam je edit, takže 5 bodov, určite pokračuj. Super videa. Niečo mi tam chýba je trošku zlepšiť tento banér.
A ešte k tomu by som asi že dala do pozadia hudbu, ale v pohodičke. Quick fakty si asi nechce zhodnotiť kanál, okej. Okay. Florbalové humoresky. Poďme na to. Takže vidím, že máš miniatúry, vidím, že máš super banner, logo, máš bonusový čúvcu 4 body. Poďme si pozrieť, či máš ino jasné, že popisok máš. Vidím, že tu máš edit proste. Aha. Z bodovka určite pokračujú super videá. Sorry, že tak rýchlo som sa to snažila, ale pozrite sa, už je 1.40 a ja fakt to musím dneska ešte vytvoriť. Takže ja viem, že som to mal točiť včera, ale stream som včera vypla o 8 a nemám chuť točiť už o 8 videá, sorry. Ja už som bola unavená a takže unavená. Potom som si už išla pozerať film a chill. Díky, že ste sa dopozerali na toto video, budem veľmi rada, ak nezabudnite hodiť like, odber a zvonček. Čaute.